14 zápasov, 26 bodov a 4. miesto v tabulke, to je vizitka Podbrezovej po jesenej časti, ale čo mňa naozaj zaujalo asi najviac, je to, že 12 inkasovaných gólov, no a mám tu v podstate dnes človeka asi najpovolanejšieho na tom, aby sme sa mohli rozprávať o najlepšej defenzíve v celej súťaži, Richarda Ludhu, brankára, ktorého vítam už v podstate druhýkrát v tejto sezóne. Ahoj Ríša, vítaj. Ahoj, ďakujem ti za pozvanie. Za druhýkrát. No my keď sme, vlastne keď si tu bol vtedy naposledy, tak si sa tak ešte bil o pozíciu tej jednotky a viac menej potom v štúdiu našom si odštartoval krásnu kariéru v pozícii jednotky. Vidíš, ako sa to tu štartuje v tej televízii, aké je to super. Človek sa trošku ukáže a hneď to ide. Ale myslím si, že tie výkony alebo ten post jednotky si si vypýtal asi zrejme na základe nejakých dobrých výkonov a zlepšeného správania. Aj to môže byť, nehádam sa určite, ale tak jasné, zo začiatku tam boli dobré výkony, si myslím, nielen mňa, ale určite aj všetkých chalanov. Držali sme spolu, potom to síce trošku nevyšlo, tam sme mali zo 2, zo 3 zápasy, čo nám nevyšli. A sme radi samozrejme, že sme mohli odštartovať zase súťaž, že nám to nezatrhli. A že sme mohli tieto 4 zápasy dohrať. Za to sme všetci radi a aj keď možno sme si priali viac tých bodov, ale aj za toto musíme byť vďační, že sme v hre a že môžeme na jar hrať o tú špicu. Ja musím povedať, tí, čo nevideli možno naše to prvé štúdio, že ty si fakt taký pohodový, vždy vysmiatý chlapík, aj keď to pod tým rúškom nevidno, naozaj sympaťák s veľkým úsmevom. A úsmev asi môže byť, aj keď sa skôr tak na také osobné hodnotenie pozrieš, aj keď ja si myslím, že asi sa od vás očakávalo trošku viac. Tá bitka úplne o tú najväčšiu špicu, ale samozrejme jar bude ešte dlhá. Ale každopádne z tvojej tej pozície zo 14 zápasov 12 gólov, čiže ani nie gól na zápas. Tebe sa ako chytalo? Samozrejme, všetko to záleží aj od toho, aké je mužstvo, ako hrá mužstvo pre tebou, ale hlavne tá štvorica obranného valu pre tebou. Čiže keby si tak teraz trošku pochválil spoluhráčov a možno si aj sebe polievočku prihrial. Tak ja určite musím poďakovať všetkým mojim spoluhráčom, lebo za to, že ja mám 12 gólov inkasovaných, tak to není moja robota, lebo musím povedať, že som možno nemal za tú sezónu toľko veľa nejako zákrokov, vždy to bolo nejaký 1, 2, 3 za zápas. Zo začiatku ich bolo možno v tých zápasoch viac, už potom ich bolo menej, lebo vždy sme dominovali my. Ale to, že mám 12 gólov, to je určite zásluha celého tímu, obrancov. Ja im len za to ďakujem a ideme ďalej určite. A budeme veľmi radi, keď sa toto číslo na jar ešte aj zlepší. Alebo to sa nemusí zlepšovať, tých 12 môže zostať. Aspoň za ten pol rok. Ja musím povedať, že keď som prvýkrát na teba nejaké zisťoval, nejaké pikošky a veci, keď si sem išiel prvýkrát, tak v podstate bol si vykreslený taký, že zlý chlapec, ktorý sa už začal polepšovať. No a teraz, keď som ešte chalanov niektorých obvolal, tak bol som naozaj milo prekvapený, lebo viem, že v kabine to funguje tak, že si viete ponakladať parádne. Ale tentokrát chalani hovorili ako naozaj samé pozitíva na teba, že si to zlepšil, to vnímanie, myslenie, že naozaj tá korona ti pomohla, keď si bol sám doma, keď si školu dokončila, že vidno to na ihrisku hlavne, o tom mi chalani hovorilo, že vidno to na ihrisku a zrejme aj ty si to tak upratal nejakým cieľom, ktorým si sa ubral a zatiaľ ti to vychádza. Áno, jasné. Ja v prvom rade mám čistú hlavu a myslím na tie moje ciele, myslím na moju kariéru, na to, aby som sa hlavne cítil dobre a chcem sa stále cítiť lepšie a lepšie. Určite ja som aj rád za to, že som v tomto klube, že máme dobrý kolektív, že máme dobrú partiu a samozrejme som rád, že chlapci už na mňa tak nenakladajú. Ale samozrejme vraveli, že viac zarábaš stále tým svojim barberom ako futbalom. Aj taká bola poznámočka od staršieho, ktorý, musím povedať, Erik Grendel, že ťa dal pozdraviť, aj keď ja svoje zdroje neprezrádzam, ale tentokrát, že môžem povedať, pretože ten bol práve ten, ktorý povedal, že naozaj vidno na ihrisku, že celé si to zmenil v tej hlave a že naozaj sa dá na teba spoľahnúť, ale
Ale bola tam aj taká poznámočka, že barberom, že si zarábaš trošku viac asi ako futbalom, lebo ty si vravel, že ťa to nebaví v šatni chlapcov strihať a robiť tieto veci, tak neviem, že či si, je to málo roboty a zdvihol si ceník, alebo ako to funguje? Nezdvihol som nič, len ku mne viac chodia. Akurát tak, ale to nie je to, iba viac menej iba pre chalanov to robím, viac menej nikoho iného nestriham, možno brácha doma, ale inak nikoho. A už sa to podľa mňa aj začalo baviť. Strihanie určite nie. Znudzecnosť. A tak jasné, teraz cez koronu pozatvárané kaderníctvo a kade čo bude, takže... Ne, musia to využiť chlapci, aj ja ich zase chápem, no. Nebudú do Bystrice chodiť, zbytočný benzín, jasné. Ja to chápem. A keď si to tak zrátaš s tým benzínom a s tým, čo by zaplatili u barbera, tak... No v podstate, keby si šupol nejakých 15-20 eur, tak asi by nebol problém. Možno by sa hundralo, ale stále by to bolo lacnejšie. Už som mal aj ja také poznámky, lebo sa mi nechce, tak už som to aj ja chcel zdvihnúť, ale nemám to radšej tak. Nemám to na tých 10 a tak. Dobre, radšej tak... nebudem to zvyšovať. To je iba zo srandy, viac menej. Ale tak ty sa asi sám nestriháš, keď tak pozerám. No ve to, že ja každého strihám a mňa nemá kto ostrihať. Mňa striha akurát malý Galčík, Rolo. Toho som naučil a ten mi aspoň spríjemní to, že ja nemusím chodiť k tomu barberovi a míňať. Trošku sme odbočili, ja sa opäť ale vrátim. Však ja som odbočil, tak zase to musím aj naspäť odkolajiť a dokolajiť. Ktorý zápas ti možno počas tej sezóny tak zostal... Taký možno z tvojho pohľadu taký najlepší, možno z pohľadu tímu, ale aj z pohľadu toho, ako si dobre zachytal, ako si možno mužstvu vychytal nejaké dobré šance, lebo tak brankár by mal urobiť aj niečo navyše, takže skôr takýto nejaký zákrok, či sa ti vynorí teraz po tejto časti sezóny, a naopak, ktorý gól by sa možno upratal aj u nás Markize ako frajer na záver. Tak... Myslím si, že celkovo tímovo sme tam hrali viac zápasov, dobrých, podľa mňa nadpriemerných. Skôr tie prvé zápasy, čo sme hrali doma s Komárnom, na to, že to bol prvý zápas, tak to bol slušný zápas. Aj to, že sme prehrali s Bystricou derby, tak na to, že sme prehrali, tak sme hrali podľa mňa výborne. Tam akurát to, že sme prehrali. A ja, čo som mal možno taký svoj najlepší zápas, neviem... Nie, nespomínam si. Možno teraz asi naposledy, čo si tak spomínam, tak s Bardejovom. Tam som mal veľa roboty. Aj so Šamorinom teraz. A so Šamorinom moc ani nie. Asi s tým Bardejovom by som povedal, že ten bol asi tak najviac. Tam som mal najviac roboty. Čo sa týka toho brankárčenia. Koľko zápasov z nulou, vieš ty z fleku, tak to povedať, sleduješ si svoje štatistiky, si dal z tých 14, lebo ono keď si pozrieš, že sme vlastne v 14 zápasov 12 inkasovaných gólov, ale z toho iba zo Skalicou boli 3 a z Banskou Bystricou 4, takže tých zápasov z nulou tam bolo viac. Myslím si, že nejakých 7 alebo 8, tak asi. Asi 8. A za takéto hokejové shoutouty sa niečo pripláca v kabine? Alebo ti povedia obrancovia, tak dneska túto celú lineu týchto štyroch pred sebou, tak strihaš zadarmo najbližší mesiac? Nie, za nuly nepriplácam nič. Možno to zmení, príby, ale zatiaľ nie. Asi som mu poradil trošku teraz. Asi, hej. Si to asi nemal vyťahnuť. My sme mali predtým, ako sme sa išli do štúdia na linke, aj Breznaníka Michala, takže pozdravujeme Breza. A v podstate nič na teba takisto neprezradil, síce ma normálne natrel, že som zisťoval, že niečo na teba, ale tak sme sa trošičku doberali s tými penaltami, čiže ako mu to ide. Predpokladám, že ľavačkou dobre, ale ako mi idú tie penalty? Tak pravačkou ani nekope. Ja si pamätám, že jeden gol pravačkou dal a bol spoza 16-ky. Sám no tomu neveril, ale naozaj padol, takže to bolo tak nejak pred 4 rokmi. Tak to si nepamätám ja. On ale... si to určite bude pamätať. On asi, hej, ale čo viem, tak z posledných možno 2-3 penalt na tréningu mi nedal ani jednu, čiže nemá sa nejako čím chváliť. Ale tak on teraz určite sa nahecuje a bude chcieť po tréningu iba penalty, to už vidím. Čiže si bude musieť zlepšiť štatistiky, lebo bude sa hanbiť ďalej. No musím povedať, že toto je naozaj mimoriadne drzé a svedčí to o takej pohode v kabine, pretože
Keď v podstate sme sa akurát rozprávali o tom, že škorpionsky sme sa narodili v rovnakom dátume, len trošku v inom roku. Mm-hmm. Čiže už ti to začína ťahať na 30. Zaokrúhlil si to na 20 a už to vlastne najbližšia meta bude 30. Takže priprav sa na to, že už ti to ťahá na tú 30. Takže čerstvý 20-tník, keď si takto trúfne nakladať aj takémuto pánovi futbalistovi, akým je Mišo Breznaník, tak myslím si, že to svedčí naozaj o takej pohodičke v kabine, že to nebude o tom, že predsa len v tejto dobe to úplne tak nefunguje. Možno tá hierarchia, ako v šatniach kedysi fungovala, ale asi to je o tom, že si rozumiete starší, mladší, že to tam naozaj klape. Určite, tak ja mám so staršími hráčmi veľmi dobrý vzťah a práve s Brezom mám veľmi dobrý, ja ho rešpektujem. On je výborný hráč, má výbornú kariéru za sebou. A aj ostatní chalani starší, takže tak, to nie je tak, že ja si nedovolím im povedať nejaké veľké veci, to on, dá sa povedať, zostane. Samozrejme, keď dačo chcem, tak mu poviem, ale to je aj druhá strana, on keď dačo chce, tak takisto mi vie naložiť aj jeden, aj druhý, aj tretí. Ale vzájomný rešpekt si myslím, že tam je určite. Vymenil sa tréner, tam bol naozaj taký ten signál jasne daný, že dosť tých zápasov práve po sebe sa nevyhralo, remizovalo a proste potrebovali ste nejaký ten impuls. Treba povedať, že ten kontakt s lídrom súťaže s Banskou Bystricou ste už nie, že stratili, samozrejme dobehnuteľný je, ale stále je tam nie veľa bodov, strata na druhé miesto, na to barážové miesto, čiže predpokladám, že toto je taký ten cieľ, že za každú cenu sa do tej ligy najvyššej súťaže dostať a keď to nepôjde cez tú priamy postup, tak jednoducho to pôjde cez baráž. Čiže ten kontakt so špicou dá sa povedať, že stále je. Ja verím. Ja nechcem baráž, ja chcem, aby sme stále máme šancu vyhrať tú ligu. Ide o to, že aby verili aj cháni, aby sme tomu verili všetci, lebo stačí vyhrať 2, 3, 4 zápasy po sebe, chytiť tú víťaznú šnúru a podľa mňa by to určite šlo. To, že sme mali teraz možno pred tou koronou, pauzou, že sme mali tam 2, 3 zápasy, čo sme zaváhali, tak samozrejme, že to sa stáva, veď to je futbal, nedali sme gól, ale to sa môže stať aj Dukle, to sa môže stať aj Skalici. My sa musíme hlavne pozerať na seba a nie na ostatných. My keď budeme vyhrávať a budeme sa sústrediť na svoje výkony, tak to pôjde. Aj cez to prvé miesto, nielen cez to barážové. Ja si myslím takto, že sa všetko dá. Tak to mužstvo je vyskladané, myslím si, že dobré a mužstvo, ktoré by mohlo mať na tú najvyššiu súťaž. A boli tam aj zápasy také smolné, kde ty si to všetko tak sleduješ dozadu a dá sa povedať, že občas sa ti stalo, že si, keby si mal nejakú paličku, lopatu, tak sa možno že aj oprieš o ňu, pretože nemal si asi veľa roboty vzadu, pre tebou sa to všetko tam dialo niekde na opačnej strane, ale chalanom sa nepodarilo skórovať. Mal si určite také zápasy, kedy si sa bránka aj nudil? Určite som mal, najviac ma mrzelo to, teraz už nie, lebo však už sa to nedá zmeniť, všetko čo bolo, ale mrzelo ma napríklad s Mikulášom, nemal som vôbec žiadnu robotu a pritom som dostal 2 góly. Mrzelo ma to, lebo chalani chceli a dostanem 2 góly z 2 strel, tak to tiež nie je príjemné. Potom sa nad tým tak aj zamýšľam, že som im nepomohol, ale pomôžem im na druhýkrát. Niekedy zase v inom zápase, takže tak. To už nezmením, to čo bolo nezmením, zmením iba to čo bude. Takže tak. Tak napríklad s Popradom si môžeš povedať, že chalani dali 4, ty si nedostal ani 1, ale zrejme aj preto, že neviem, či si vôbec nejaký tak zákrok mal. S Popradom bolo minus 5, som bol aj zamrznutý celkom. Som si myslel, že minus 5 striel už. Chalani veľmi dobre hrali, s Popradom som nemal nič. Tam, ja som si iba užíval to, ako super im to ide vpredu a mohli sme dať ešte aj viac gólov, si myslím, ale tak. Stačí aj 4-0. Stačí. A ja si myslím, že stačí aj po tej futbalovej. Ja ešte úplne na záver by som sa chcel spýtať, keď si tu bol vtedy, sa mi zdá, že si hovoril, že priateľku nemá, že si chodil len do Bystrice baby obzerať a niektoré dobre zná. Takže neviem, či sa niečo zmenilo. Nie, nezmenilo sa nič. Nemám. Dobre. Teraz sa sústredím na iné veci, do iných vecí dávam energiu. Ty si mal povedať, teraz sa sústredím iba na futbal. Áno, tak toto je krásne klišé. Presne tak. Ja sa možno skoro pýtam, preto však ešte mladý, asi ťažko, alebo teda skoro hovoriť o tom, o nejakých deťoch, ale počul som, že si sa osvedčil
ako dobrá upratovačka, ako dobrá kuchárka, že aj tvoj, tvoj brankársky parťak by vedel o tom niečo rozprávať, takže vysvetli, že ako je to s tebou a s tým spolunažívaním. No tak ja mám spolubrankára, starám sa o neho dobre, si myslím. A tak on sa učí tiež, zase nemôžem povedať nič, že by nič nespravil. Keď ho poprosím, alebo čo, že som aj ja unavený, tak aj on spraví, ale hlavný kuchár si myslím, že som ja na tej izbe našej. A on má dceru? Alebo syna? Nemá dieťa nejaké? Kto, môj spolubrankár? Nie. Asi sme sa dostali do také nejaké, že neviem, či si sa niekomu nestaral náhodou o dceru alebo nie. O syna, že si si že si upratoval, varil. To nemáš dobré informácie. To nemám dobré informácie. Vidíš, niekedy len dostanem takú frcku a teraz vyrieš si tu s ňou a vyjdu sa tu s ňou. Ten, kto mi ju dal, tak sa teraz sa teší. Dobre, som ťa vykúpal, ale nevadí, tak ja som sa z toho tak nejak otriasol, utrel. Neviem, či sa pamätáš, ale ja si myslím, že si to určite budeš pamätať, ale bolo to veľmi rýchle. To, čo sa dialo na konci, zahrali sme si spoločne, ty si si vybral hokej. Povedal si mi, že vo všetkých športoch si najlepší. Čo si robil od malička, či si hokejoval, futbaloval, čokoľvek si robil, že si bol najlepší. Tak si si povedal, že tak dám si s tebou hokej, partičku. Tak neviem, že či je čas na odvetu, alebo to skúsiš vo futbale. Kľudne môžeme dať aj odvetu. Nemám problém žiadny. Pozor na tú prvú strelu. Chlapci, poďte nám to rozložiť. Tak toto bude... Takto, ak už aj nahrávame, v podstate je to jedno, lebo neviem, či si pamätáš, my sme tu mali takú debatu, mysleli sme si, že sa nenahráva a nakoniec to bola celkom taká sranda, že sme si to pustili ešte raz. Takže aj teraz to už beží, lebo v podstate, vieš, nepotrebujeme my tieto veci. Zober si puk, hoď buli, nastav si panačíka, brankárika a poď. A nedaj mi to tam, vieš kde číha tá nebezpečný blafa, kde číha? Ej, pozri sa. No, vidím to, že... Ja to poznám, že vo všetkom chceš byť najlepší a potom, keď náhodou prehráš, teraz mi trošku pomôžeš, predpokladám. Hej, dobre. Toto už je trošičku dlhšie. No. A je takže, to... pozri na to, ako sa to robí, hej. Ty vieš presne, čo ťa čaká. Ty vlastne vieš. To je brankár. Mám proste brankára, ktorý vychytal... Že ako sme sa teraz o tých penaltách rozprávali s Brezom, tak to je presne o tom, že ja už som ti ukázal, že kde by som ti to kopal. Ty, tak toto bolo veľmi tesné. Fakt? Tak si to videl? Jaj. Bez blafáku. Ani som nestihol s brankárom nič spraviť. Výborné. Teraz už to bolo dlhšie. Chcel som ti pogratulovať. Áno, zlepšil si sa. Vidíš, aj chalani hovorili, že je to s tebou lepšie. Jede to s tebou dole vodou, ale že plávaš teraz proti prúdu. No takže Richard Ludha, ja len podotýkam, že pod tým rúškom naozaj vždy vysmiatý chlapík, veľký pohodiak, sympaťák, takže som rád, že bol opäť v štúdiu, že sme viac menej spoločne uzavreli tú jesennú časť. No a tak môžeme si to dať ako také nejaké pravidielko, že keď sa uzavrie jarná, tak ťa tu opäť privítam. Breza si dal tiež svoju ambíciu, že keď dá 10 gólov, ja dúfam, že nemyslel na tréningu, ale že v zápase, takže... Ja dúfam, že Brezu uvidím ešte v tejto sezóne. Má 4, takže už iba 6. Tak vyzerá, že pohodička je. Dúfam, že zostane chlapcom a že začnú vyhrávať a že nás budú tešiť takýmito optimistickými náladami v našom štúdiu. Tento rok sa určite ešte minimálne jedenkrát s našimi kopačkami prihlásime, takže zatiaľ sa majte krásne. Dovidenia.